strašiak. Verte ľudia, je to tak, už je som strašiak. Čítajme rušky sadne, my vieme prečítať, abecedu na tabulu, vie to napísať. Čítajme rušky sadne, my vieme prečítať, abecedu na tabulu, vie to napísať. Koho asi budí? Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Čítajme rušky vzade, my vieme prečítať, abecedu na tabuľu vie to napísať. Čítajme rušky vzade, my vieme prečítať, abecedu na tabuľu vie to napísať. To aj rozpoviete. Koľko má týždeň dní? 7. Vezmime si týždeň celku, začína sa pri pondelku. Po pondelku útorok, spravím týždni ďalší krok. Za nimi nebeží streda, potom štvrtok slieta, piatok sa hambiť sa nedá. V sobotu sa kamaráti, každý žiaľ a smutok stratí. Keď skončíme pri nedeli, máme ďalší týždeň celý. Koľko má rok ročný období? 4. Na jar kvitne konvalinka, zvončekami stále cinka. Večerka kučala, medík nosí do úra. Na jeseň si vietor píska, možne fučí na strniska. V zime snežík napadá, až je biela zahrada. Ktoré farby sú okolo? Barvičky moje, ako kvety, krytý je duba, celý svet. Modré je obloha, zelené tráva, žluté je slniečko, hnedé je káva. Červené je iva, biele je snehuľa a čierne je tma. Poznáte aj geometrické útvary? Prezradím vám, to je kruh. Tento štvorec je jeho druh. Trojuholník išiel k nám, veľmi rád mu dá. Nemázovi šatník, patrí k ním aj obdĺ.
Poznáte aj číslice? Áno. 2, 3, 4, 5. Učím sa dnes na spamäť. 6 a 7, 8, 9. O chvíľu to budem vedieť. Chýba mi už iba 0. Jednotke sa rýchlo kúľa. 10 sa už hlási, počítam si prsty asi. Veľké prstov, na druhé však tiež. Spolu je to koľko, ty to iste vieš. 5 a 5. A 5 sú spolu 10, spočítal som hneď. Keď však jednu ruku schovám, ostane mi 5. A teraz zaspievame pesničku od čísla. Bola babka malá capka, capko mala rohy, 3 slončeky na reťazke, 4 bystré nohy. 5-krát už bol za potokom, 6-krát skočil bystrým skokom, 7 kačiek vyplašil, 8 husí nastrašil, 9. barana, Aničku a Milana, zotvarilo 10 hodí, vyskočila spoza vrby, nahnevaná babka a odvedla zapka. Do 10 viem sa pekne učesať. Poznám ruku pravú, ľavú, poznám žito, písať sámu. Škola, sláva, veda, bez školy sa vyžiť nedá. Až raz budem žiačikom prvej triedy, naučím sa písmenka abecedy. Poteší sa ocko, mamička, aká som ja usilovná školáčka. Poteší sa ocko, mamička, aká som ja usilovná školáčka. Poteší sa ocko, nech podarí, uzdravíme kumakuľu šlabikári. Poteší sa ocko, mamička, aká som ja usilovná školáčka. Ocko, mamička, aká som ja usilovná školáčka. Predškolákom a už je, nosom kresliť nemôžem. Pevný chlieba, pevná rúška, Darí sa kruh a aj služka. budem prvá. Je to tak, bude do mňa veľký šľap. Pri stole ma Čaká taška, asi bude trochu ťažká. už to Už to viem, do školy ju ponesiem. Jedna deda povedala na medveďa, medveď na líšku, líška na pipišku.
babička, beje ako mesiac, ktorý cúva po nebíčku. Beje ako pekný tumák za tú malý kríčku. Veľké hrabe s nimi Elička. Je moja prelezka, čo má postavená líčka. Je ako Kalka na dvore. Je ako Orán, ktorý chodí po hore. Veľa sú veci, ktoré ešte nepoznáme. Veľké, malé, dlhé, krátke, už to skoro máme. Je ako citron, čo vypije slnka lúč. Tak sa aj vy s nami čítať už. Ako sprcha, ktorom býva Anička. Beje ako mužka sladká, ktorú pečie babička. Beje ako pekný, ktorý cúva po nebíčku. Beje ako veľký tumák za tú malý kríčku. Písmená sú veci, ktoré ešte nepoznáme. Veľké, malé, dlhé, krátke, už to skoro máme. Je ako citrón, čo vypije slnka lúč. Tak sa aj ty s nami čítaj už. Veľa sú veci, ktoré ešte nepoznáme. Veľké, malé, dlhé, krátke, už to skoro máme. Je ako citrón, čo vypije slnka lúč. Tak sa aj ty s nami čítať uč. Šikovný, veľmi dobre vieme, hore letí lietadlo, dole cviček trieme. Vpravo do triedy. Do tej našej máme, vľavo sačky obzrieme, keď cez cestu prechádzame. Tabula Je pred nami, to už predsa vieme, tak treba sa neozrieme, ticho pracujeme. Keď chcem niečo povedať, musím ruku hore dať. Keď sa mi to dovolí, potom môžem hovoriť. môžete sa postaviť. Sebastián, postav. Pomôže, aby sme sa rozlúčili s našimi dvoma chlapcami. Nahlas, Peťko, aj ty to Kráča krokom krok, my sme starší o jeden
každý sám, ďakujeme všetkým vám. Dobrý deň a milá škôlka, my už nie sme malí, keď sú chvíle, keď sme všetci po obede spali. Nesmiete sa na nás delať, nás už čaká škola. Utekajme, veď nás leto volá. Dobrý deň a milá škôlka, my už nie sme malí, keď sme všetci po obede spali. Nesmiete sa na nás delať, nás už čaká škola. Utekajme, veď nás leto volá. Nesmiete sa na nás delať, nás už čaká škola. Utekajme, veď nás leto volá. Postavte sa. Vám, kamaráti, veľa sily, aby sa vám prvé čiarky podarili, aby boli písmenká ako kvietky, aby ste ich rozpoznali všetky. Vážení rodičia, vážení starí rodičia, milé deti, vážení hostia. Zdá sa mi, ako by to bolo len včera, čo ste poprvýkrát v sprievode svojich rodičov prekročili prah tejto školy. Vtedy som videla slzy nie len vo vašich očiach, ale i v očiach vašich rodičov, ktorí boli plní obáv v duchu si predstavovali, čo bude s ich deťmi, ktoré sa práve chystajú na svoju prvú cestu životom. No ako vidím, milí rodičia, vaše obavy sa nenaplnili, lebo dnes máme pred sebou sebavedomé deti a myslím si, že je dobre pripravené pre ich ďalšiu púť životom. Dnešný deň, deň našej rozlúčky, musím prehlásiť, že takto pripraviť deti pre ďalší život by sme nedokázali, milí rodičia, bez vašej podpory a bez vašej dôvery i naše schopnosti. Za to vám všetkým dnes vyslovujem úprimné poďakovanie. Tento mimoriadny deň, v deň lúčenia sa s vami, milé deti, prihováram sa i k vám. Dnes sa celá materská škola lúči s vami i s vašimi rodičmi. Všetci vám želáme, aby sa vám v novej škole páčilo, aby ste mali radi svoju novú pani učiteľku, aby ste ju poslúchali a aby sme z jej úst počuli vždy len slová chvály a spokojnosti. Cíte sa dobre v novej škole a robte v nej radosť svojim rodičom a samozrejme i nám. Milé deti, naše školy, materská škola a základná škola spolu susedia. To znamená, že sa budeme občas stretávať a rozprávať o vašich úspechoch, radostiach a starostiach. Budeme veľmi radi, keď z vašich úst budeme počuť slova radosti a spokojnosti. Milí rodičia, bolo nám cťou spolupracovať s takými obetavými rodičmi, ako ste boli vy, ktorí ste nám zverili do rúk to najdrahšie, čo ste mali, svoje deti. Vám, milé deti, želám príjemné prázdniny, plné pevných zážitkov, radosti a spokojnosti. Dúfam, že práve tak, ako my na vás, milé deti a vážení rodičia, budeme s láskou spomínať i vy si uchováte v pamäti pekné spomienky na nás. Ďakujem vám za pozornosť. Vážení rodičia, na záver by som vám dnes predsa chcela ešte niečo
čo je len jednou vetou, pripomenúť. Pripomínam vám bývalú riaditeľku Vierku Profantovú, tú výnimočnú ženu. Všetci vieme, že táto materská škola bola jej srdcovou záležitosťou, ktorej venovala celý svoj život, z ktorej vybudovala krásne pracovné prostredie, nielen pre deti našej obce, ale aj pre všetkých pedagogických i nepedagogických pracovníkov. Na takýchto ľudí sa nezabúda. Preto vás prosím, venujme jej pamiatke chvíľku ticha. Ďakujem vám za tento prejav úcty voči nej. Zaslúži si ho.